Jeremiáš je jednou z najvýraznejších a najinšpiratívnejších postáv v Biblii, ktorú Boh povolal v mladom veku. Celý svoj život zasvetil náročnej misii, varoval ľud Izraela pred hroziacimi nebezpečenstvami a priniesol posolstvo nádeje uprostred krízy. V tomto videu sa ponoríme do života a proroctiev tohto odvážneho proroka. Poďte s nami a objavte Jeremiášov neuveriteľný príbeh o viere a odvahe a uvidíte, ako môže jeho príklad ešte dnes niečo zmeniť. Prihláste sa na odber kanála a získajte ďalšie vzrušujúce biblické príbehy a zapnite si zvonček s upozornením, aby ste nezmeškali žiadne videá. Jeremiáš sa narodil v malej dedinke s názvom Anatot, ďaleko od rušného Jeruzalema, no od začiatku so sebou nesie zvláštny príbeh. Jeho otec bol kňaz a preto mnohí veria, že pôjde v rovnakých stopách. Ale Jeremiášov život bol už pripravený na niečo oveľa väčšie. Už od malička bol vyvolený Bohom na poslanie, ktoré navždy zmenilo jeho život. Predstavte si mladého muža, ktorý sa zrazu ocitne tvárou v tvár tak veľkému volaniu, až sa začne triasť. Boh ho povolal ešte pred príchodom Jeremiáša na svet a povedal: skôr ako som ťa utvoril v lone, poznal som ťa. A prv ako si vyšiel z lona, posvetil som ťa. Ustanovil som ťa za proroka medzi národy. Keď Jeremiáš počul tieto slová, pocítil váhu toho, čo sa od neho žiadalo. Zaváhal a spochybňoval svoje schopnosti. Ach, Pane Bože! Hľa, nemôžem hovoriť, lebo som chlapec. Jeho slová boli roztrasené, plné neistoty. A kto by mu to mohol vyčítať? Chlapec, sotva z detstva, bol povolaný postaviť sa kráľom, kňazom a celému ľudu. Ale Boh nežne a rozhodne odpovedal, že nie je dôvod na strach. Ku každému, ku komu ťa pošlem, pôjdeš. A čokoľvek ti prikážem, budeš hovoriť. Poslanie bolo dané a nebolo cesty späť. Jeremiáš vedel, že jeho život už nikdy nebude ako predtým. Jeremiáš sa ani s jasným Božím volaním necítil pripravený. Kto by bol schopný niesť také ťažké poslanie, ohlásiť pád národa a čeliť odmietnutiu celého ľudu? Bol to len mladý muž, ktorý stále objavoval svet a strach zo zlyhania ho zožieral. Mnohokrát sa v tichu svojich myšlienok pýtal: prečo ja, Pane? Nemohol by si vybrať niekoho skúsenejšieho, odvážnejšieho? Božská odpoveď však nenechala priestor na pochybnosti. Boh si Jeremiáša nevybral náhodou. V tom všetkom bol väčší účel a čoskoro začal chápať, že jeho poslaním nebude len kázať slová varovania, ale aj formovať budúcnosť Izraela. Práve v tomto momente sa objavuje porovnanie hrnčiara s hlinou. Raz ho Boh vzal do hrnčiarskeho domu. Jeremiáš pozorne sledoval, ako remesel formuje hlinu vo svojich rukách, ale nádoba sa zrazu zlomila. Hrnčiar trpezlivo zobral tú istú hlinu a začal odznova tvarujúc niečo nové a lepšie. Boh potom Jeremiášovi zjavil, že to isté urobil so svojím ľudom. Izrael sa formoval, aj keď ako v tej chvíli sa zdal zlomený. Tento obraz hliny, tvárnej v rukách stvoriteľa, bol vyritý v Jeremiášovej mysli. Začal chápať, že napriek svojim obmedzeniam sa Boh sformuje, aby splnil tvoje poslanie. Keď sa Jeremiáš začal prihovárať ľudu, čoskoro si uvedomil, že jeho slová nebudú dobre prijaté. Nepriniesol posolstva útechy ako mnohí iní proroci, ktorí sa v tom čase objavili. Naopak, Jeremiáš mal namáhavé poslanie oznámiť zničenie Jeruzalema, že ľudia neľutujú svoje zlé cesty. A kto by chcel počuť takúto správu? Bolo to, ako keby priniesol búrku uprostred slnečného dňa. Ľudia boli zvyknutí na prísľuby mieru, na vodcov, ktorí hovorili, že všetko bude v poriadku. Ale Jeremiáš? On to mal naopak. Iróniou toho všetkého je, že kým hovoril pravdu, iným prorokom, ktorí hovorili to, čo ľudia chceli počuť, tlieskali. Jeremiáš videl situáciu ako obrovské divadlo, kde krásne slová zakryli skutočnú krízu, ktorá sa blížila. Kázal s ťažkým srdcom, vediac, že príde katastrofa, ale čím viac hovoril, tým viac sa odmietalo. Odpor na seba nenechal dlho čakať, od urážok na uliciach až po závojové vyhrážky zo strany úradov. Jeremiáš bol vo svojej krajine čoraz viac cudzincom, ako by kričal na púšti, pričom ho nikto nepočul. Od chvíle, keď Jeremiáš trval na svojom posolstve, veci sa začali komplikovať.
Nebolelo ho len pohŕdanie ľudí, ale aj fyzické a psychické prenasledovanie, ktorému začal čeliť. Slová, ktoré vyslovil, považovali mnohí za zradu v prostredí, kde bola nádej spojená s falošnými prísľubmi víťazstva a bezpečnosti. Jeremiáš so svojimi varovaniami pôsobil ako nepriateľ a tak sa stal terčom hnevu vodcov a kňazov, tých, ktorí by mali počúvať a uvažovať o jeho posolstvách, ale radšej ho umlčali. Vyhrážky na seba nenechali dlho čakať a zmenili sa na konkrétne činy. Bol zatknutý a ponížený, ako by jeho slová boli zločiny. No najnižší bod jeho života nastal, keď ho hodili do systému plného blata, kde bol zapustený až po pás sám v tej tme, s jeho telom pomaly nasávaným do bahna. Jeremiáš cítil ťarchu trápenia, ktoré sa tak dlho snažil znášať. Bolo to, ako keby tento systém bol živou metaforou toho, čo mu čelil na svojej misii, ponárajúca hlbšie a hlbšie do mora spätných reakcií a bolesti, nevediac, či bude zachránený. Ale ani tam, na dne cisterny, ho nádej neopustila. Stále veril, že Boh je s ním, aj keď dni boli čoraz ťažšie. Jeremiáš, ani keď bol vytiahnutý z cisterny, nemohol uniknúť samote, ktorá ho prenasledovala ako tieň. Nebol len odmietnutým prorokom. Bol hlboko osamelý muž. Jeho bolesť nepochádzala len z vyhrážok alebo zatýkaní, ale z niečoho oveľa hlbšieho. Ten pocit, že nikto, absolútne nikto, nechápal váhu, ktorú niesol. Videl, ako sa mu pred očami rúca budúcnosť jeho ľudu a zároveň sa cítil bezmocný, pretože jeho slovám nikto neveril. V ticho noci Jeremiáš plakal. A nebolo to pre neho, ale pre tragický osud jeho ľudu. Bolo to, ako keby srdce Jeruzalema bolo spojené s jeho. Každá slza, ktorú vyronil, bola zmesou lásky a frustrácie, pretože vedel, že aj keď ním opovrhovali, hlboko ich miloval. Chcel, aby ľudia videli, čo videl on, aby činili pokánie skôr, než bude príliš neskoro. No ako čas plynul, odpor narastal a jeho slová sa ozývali v prázdnote. Ľudia sa k nemu správali, ako by bol blázon, ako by bol odtrhnutý od reality, aj keď v skutočnosti videl jasnejšie ako všetci ostatní. Táto osamelosť, ktorú niesol Jeremiáš, bola takmer neznesiteľnou záťažou. Chodil po uliciach a videl falošné úsmevy, prázdne sľuby a mesto smerujúce k priepasti. Vedel, že čoskoro sa jeho varovania vrátia do reality. A najviac bolelo vedomie, že keď sa všetko stalo, mnohí by stále radšej žili v popieraní. Konečne nastala chvíľa, ktorej sa Jeremiáš tak veľmi obával. Jeruzalem, milované mesto, bolo na pokraji skazy. Proroctvá, ktoré v priebehu rokov neúnavne hlásal, sa teraz naplnili, vrátili realitu. Opakovane varoval, že ak ľud nebude činiť pokánie, mesto padne do rúk Babylončanov, ale nikto ho nepočúval. Teraz babylonská armáda obklúčila mesto a vzduch naplnil zvuk vojnových trúb. Jeremiáš pozoroval zvnútra múrov rastúcu beznádej. Ľudia, jeden taký hrdý, boli teraz hladní a voda sa začala míňať. Strach bol hmatateľný, no stále sa našli takí, ktorí odmietali uveriť, že skaza sa blíži. Prorok kráčal opustenou ulicou. Ulice počúval náreky a cítil, ako mu to trhá srdce. Nechcel mať pravdu. Nechcel byť poslom tohto nešťastia, ale vedel, že to bol výsledok neposlušnosti a tvrdohlavosti ľudí, ktorí sa odvrátili od Boha. Aj tak Jeremiáš pokračoval v rozprávaní. Stále vyzýval ľudí, aby sa vzdali Babylončanom, pričom veril, že je to jediný spôsob, ako sa vyhnúť väčšej tragédii. Ale namiesto toho, aby počúvali jeho múdrosť, úrady ho považovali za zradcu. Jeho rady sa považovali za nelojálnosť, ako by bol na strane nepriateľa, hoci v skutočnosti chcel len zachrániť svoj ľud. Pád Jeruzalema nebol pre neho len tragickou udalosťou. Bolo to trpké potvrdenie všetkého, čo kázal. Jeremiáš nečelil len hroziacej skaze mesta. Bojoval aj v duchovnom a emocionálnom boji. Ich najväčšími protivníkmi neboli babylonské vojská, ale falošní proroci, ktorí chodili medzi ľud sľubujúci mier a blahobyt. Povedali ľuďom presne to, čo chceli počuť, že Boh nikdy nedovolí, aby bol Jeruzalem zničený, že nepriatelia budú porazení a že ľudia budú čoskoro opäť žiť v mieri. Títo muži mali pozornosť a úctu,
akej sa Jeremiášovi nikdy nedostalo. Irónia situácie bola krutá. Jeremiáš jediný, ktorý hovoril pravdu, bol zosmiešňovaný a zaobchádzalo sa s ním ako s nepriateľom. Medzi tým boli falošní proroci svojimi uhladenými slovami uctievaní. Bolo to, ako keby bol svet hore nohami, kde vládli lži a pravda bola umlčaná. Jeremiáš sa pristihol, že neustále čelí týmto mužom a snaží sa varovať ľudí, že sú klamaní. Ale kto chce počuť o ničení, keď lži ponúkajú falošný pocit bezpečia? Tento konflikt ho však pohltil vo vnútri. Jeremiáš vedel, že každé falošné slovo, ktoré vyšlo z úst týchto prorokov, priviedlo ľud bližšie k záhube. Mal pocit, ako by plával proti prúdu, ktorý sa nedalo prekonať. A napriek tomu sa nemohol vzdať. Bolo v ňom niečo, sila, ktorá mu bránila zastaviť sa. Aj keď vedel, že jeho slová sú ako semená hádzané na skaly bez toho, aby našli úrodnú pôdu. Dni sa zatmiavali a pád Jeruzalema sa stal neodvratným. Jeremiáš po páde Jeruzalema videl, ako sa jeho najhoršie nočné mory naplnili. Múry, kedysi impozantné, boli v ruinách. Ulice, ktoré kedysi prekypovali životom, boli teraz dejiskom spustošenia. Chrám, najposvätnejšie miesto, bol zničený. Zostalo len ticho a bolesť. Pre neho bolo prechádzať sa po tých uliciach, ako znovu prežívať každé varovné slovo, ktoré kázal. Váha tragédie, ktorej by sa radšej vyhýbal. Teraz neúprosne ležal na vašich pleciach a práve na pozadí svojho zúfalstva zložil knihu Náreky, poetický a bolestivý portrét pádu Jeruzalema. Jeho slová boli ako výkrik bolesti, ktorý sa ozýval medzi troskami mesta. Opísal Jeruzalem ako osamelú vdovu zbavenú svojej nádhery, plačúcu za tými, ktorí boli vzatí do zajatia. Každý verš bol plný živých obrazov, maľoval scénu mesta, ktoré, kedysi také veľké, sa teraz zmenilo na prach a spomienky. Jeremiáš, hoci bol prorok, bol tiež muž, ktorý hlboko miloval svoju zem, svoj ľud. A vidieť, ako sa mu všetko rozpadá pred očami, bolo viac, než dokázal zniesť. Ani uprostred hlbokej bolesti, ktorú cítil, keď kráčal ruinami Jeruzalema, sa Jeremiáš nenechal pohltiť úplným zúfalstvom. V srdci tej pustej scenérie začalo v jeho slovách svietiť svetlo. Boh mu zjavil niečo výnimočné. Prichádzala nová zmluva. Bolo to ako závan nádeje uprostred temnoty. Jeremiáš videl, že osud izraelského ľudu nebol spečatený zničením, ale obnovou. Boh mu ukázal, že budúcnosť bude iná. Tento raz zmluva nebude napísaná na kamenných doskách, ako tá, ktorú dostal Mojžiš na Sinaji, ale vyritá priamo do srdc. Jeremiáš pochopil, že to znamená oveľa hlbšiu premenu. Ľud Izraela by už nebol závislý na vonkajších pravidlách, aby nasledoval Božiu vôľu. Mali by Boží zákon vtlačený do svojich duší. Tento nový pakt by bol prísľubom vykúpenia a zmierenia, niečoho ďaleko za tým, čo si Jeremiáš dokázal predstaviť v dňoch kalamity, ktoré prežíval. Vízia tejto obnovenej zmluvy bola silnou metaforou pre nádej. Tak ako hrnčiar tvaruje hlinu, Boh formuje srdcia ľudí a vytvára niečo nové. Niečo, čo nemožno zlomiť okolnostiami alebo minulými chybami. Jeremiáš začal zdieľať toto posolstvo dokonca aj uprostred spustošenia. Vedel, že mnohí naďalej nepočúvali, ale prísľub bol živý a pulzujúci. Zjavenie nového balíka prinieslo nádej, ale realita okolo Jeremiáša zostala ťažká. Ľud Izraela, ktorý je teraz pod nadvládou Babylonu, prežíval dni neistoty. Človek stále odolával myšlienke prijať babylonské jarmo. Snívali o slobode, túžili po revoltách a stratégiách, ako získať späť svoju zem, ale Jeremiáš, pevný vo svojom povolaní, pokračoval v kázaní drsného posolstva. Cesta nebola odporovať, ale podriadiť sa. Bolo pre ľudí ťažké počuť. Takto prijať vládu cudzieho impéria? Ako dať a bez boja? Mnohým sa Jeremiášova rada zdala ako zrada. Verili, že prorok je na strane Babylončanov, že jeho kázanie je znakom slabosti. Ale Jeremiáš vedel, že to bola súčasť Božieho plánu. Odpor by priniesol ešte väčšiu skazu. Prijať zajatie znamenalo dôverovať včas a v Božie zasľúbenie, že jedného dňa príde obnova. Jeremiáš svojim unaveným, ale odhodlaným hlasom kričal na ľudí, aby pochopili.
Bolo to ako veslovať proti prúdu. S každým kázaním čelil väčšiemu odporu, viac opovrhujúcim pohľadom. Dokonca aj predstavitelia spoločenstva ho považovali za prekážku. Bol v nich oheň, ktorý túžil bojovať povstať proti Babylonu, a Jeremiáš bol jediný, kto sa to snažil uhasiť slovami trpezlivosti. Obliehanie sa zostrovalo, napätie rástlo a vnútorný konflikt Izraela sa len zhoršoval. Jeruzalem, mesto, ktoré kedysi žiarilo slávou, padlo do rúk Babylončanov. Zvuk mečov a vôňa dymu naplnili mesto. Múry boli zbúrané, chrám zničený a ľudia zajatí. Jeremiáš, ktorý už toľkokrát varoval pred týmto osudom, teraz videl, ako sa mu všetko odohráva pred očami ako otvorená rana. Bola to scéna zúfalstva, plaču detí, oddeľovania rodín, ticho skazy. Sveté mesto bolo v troskách. Iróniou, trpkou a bolestivou bolo, že Jeremiáš sa snažil zabrániť tejto tragédii. Pokúsil sa varovať ľudí, aby sa vzdali a vyhli sa ešte väčšej katastrofe. Ale teraz zostali len trosky v spomienkach na národ, ktorý z pýchy a neposlušnosti neposlúchol. A krutým osudom bolo, že ani v tom momente úplnej spustošenia mnohí stále nevideli Jeremiáša ako verného proroka, ktorým bol. Ale uprostred tohto chaosu sa Jeremiáš dočkal prekvapenia. Babylončania ho prepustili. Na rozdiel od toho, čo by si mnohí mysleli, sa s ním nezaobchádzalo ako s nepriateľom. Vedeli, že Jeremiáš kázal podriadenosť, že jeho slová nepodnecovali k vzbure a preto ho rešpektovali. Vypustenie do zdevastovanej krajiny však bola skôr osobná tragédia ako požehnanie. Jeremiáš prechádzal troskami svojho mesta. Cítil váhu toho, čo sa stalo, vediac, že osudom jeho ľudu bude teraz vyhnanstvo, dokonca aj po zničení Jeruzalema a konci, ktorý Jeremiáš predpovedal, jeho misia ešte nebola dokončená. Tých pár, ktorí zostali na zemi, zvyšok, ktorý unikol zajatiu, hľadal útočisko. Strach ich stále sprevádzal a mnohí sa rozhodli, že najlepším východiskom bude útek do Egypta v nádeji, že uniknú babylonskej moci. Jeremiáš opäť stal pred nimi s výstrahou. Neutekajte do Egypta, pretože toto rozhodnutie by prinieslo len ďalšiu tragédiu. Na základe zjavenia od Boha vedel, že bezpečnosť, ktorú hľadali v Egypte, bola iluzórna. Ale ako už veľakrát, ľudia sa rozhodli nepočúvať. Prinútili Jeremiáša, aby ich sprevádzal na úteku. Teraz sa prorok, ktorý toľko vytrpel pre svoje zničené mesto, ocitol vo vyhnanstve proti svojej vôli. Medzi tými, ktorí stále odmietali prijať Boží plán, v Egypte pokračoval Jeremiáš v kázaní a varoval, že ich tam bude nasledovať skaza a že ani vo vyhnanstve nenájdu pokoj. Jeho posledné dni boli obklopené týmto neustálym odporom. Jeremiáš nehľadal slávu ani uznanie. Chcel len, aby ľudia videli cestu pokánia a poslušnosti, ktorú Boh vytýčil. A tak sa jeho život skončil ďaleko od vlasti, v cudzej krajine, hlásajúc ušiam, že sú tvrdohlaví v nepočúvaní. Jeremiášov život, poznačený toľkými bolestiami a odmietnutím, nám dáva hlboké ponaučenie. Bol to človek, ktorý napriek počiatočnej nevôli prijal Božie povolanie. Vedieť, že cesta by bola ťažká, Jeremiáš je živým príkladom odolnosti. Aj napriek odmietnutiu zo strany svojho ľudu, prenasledovaniu a obrovskej osamelosti zostal verný svojmu poslaniu. Jeho odvaha nebola odvahou bojovníka na bojovom poli, ale odvahou muža, ktorý deň čo deň čelil nepochopeniu a opovrhnutiu, vediac, že jeho hlas nesie božskú pravdu. Keď Jeremiáš prechádzal ruinami Jeruzalema, nebol porazeným prorokom. Splnil, čo od neho Boh žiadal, aj keď cena bola vysoká. Jeho život nás učí, že niekedy nie je najväčším víťazstvom byť uznaný alebo byť úspešný v očiach sveta, ale byť verný tomu, čo považujeme za pravdu, aj keď to znamená kráčať sám. V jeho príbehu je ešte jedno dôležité ponaučenie. Nebezpečenstvo ignorovania varovaní a bránenia sa zmenám. Ľud Izraela sa rozhodol zavrieť uši pred Jeremiášovými slovami a radšej uveril ilúziám, ktoré im boli ponúknuté. Koľkokrát vo svojom živote uprednostníme pohodlné klamstvá pred nepríjemnými pravdami. Jeremiášova cesta nás učí, že aj keď sa všetko zdá stratené, podporuje nás viera a poslušnosť tomu, čo je správne. Tak ako on, aj my môžeme nájsť silu uprostred protivenstiev s vedomím,
že v konečnom dôsledku bude naša vernosť uznaná, aj keď sa svet okolo nás rozpadne. Ak sa vám páči Jeremiášov príbeh a chcete pokračovať v sledovaní ďalších príbehov viery a víťazstva, určite lajkujte toto video a zdieľajte ho s tými, ktorých máte radi. A samozrejme sa prihláste na odber kanála, aby vám neušiel žiadny nový obsah. Poďme spolu preskúmať účinnejšie lekcie z Biblie.